Aha, jasné. Dohodnem sa s Ninou a zavolám ti. Čau. Kto to bol? Juro, idú na motokári. Pôjdeš tiež? No, budú tam aj nejaké baby? Myslím, že Peťa by tam mala byť. Ja aj tak, to potom nie je pre mňa. Nie, ale veď motokári sú super. No, hej, sú super, ale smrdí to tam po benzíne a z tej helmy mi splasnú vlasy. Tak, ja neviem, mám mu zavolať, že nikam nejdeme? Nie, je to v pohode. Si si istá? Hej, však môžeš ísť aj sám, ja pôjdem nakupovať s kamarátkou. Ale mne nevadí, ak tam nepôjdem. Je to v pohode. Určite? Áno, teraz som ti povedala, že je to v pohode. Ale dobre, dobre, kľud. Čo je? Nič. Nevyzeráš spokojne. Čo sa deje? Tak sa mi zdá, že ti je úplne ukradnuté, či si so mnou alebo nie. Ale veď, prečo? Veď to vôbec nie je pravda, ja si myslím, no, že... No ale je ti jedno, že tam s tebou nepôjdem. Ale vôbec nie, prečo si to myslíš? Lebo. Čo, veď ty tam nechceš ísť kvôli vlasom. No a? Keby si chcel, aby som tam s tebou išla, tak by si ma viac prehováral. Tak ťa prehováram. Ninka, poď, bude to super, poď. Tak fakt chceš, aby som tam išla s tebou? No jasné. Oli, si fakt zlatý, ale... Nemôžem. No, kvôli tej príľbe. Zavolaj Jurovi. A čo mám akože teraz povedať? Bože, vy chlapi ste fakt komplikovaní. Však sme sa jasne dohodli, nie?